Dobrý deň, dnes sa nachádzame na Malokarpatskej ulici v mestskej časti Košice Krásna, kde si spoločne pozrieme moderný štvorizbový rodinný dom. 5-ročná novostavba postavená z tehly stojí na pozemku o výmere 660 m štvorcových. Vstup do domu je krytý, rovnako ako priestor na zaparkovanie dvoch aut. Dom je pripojený na všetky inžinierske siete, na vnútorné aj vonkajšie vybavenie boli použité kvalitné a moderné materiály. Na uskladnenie vecí slúži moderný záhradný domček. Obývačka o výmere 54 m štvorcových je spojená s kompletne vybavenou kuchyňou. Časť obývacej izby je využívaná ako pracovňa. Z obývacej izby sa dostaneme na terasu. V zádverí sa nachádza kúpeľňa s vaňou a sprchovým kútom. Ďalšia izba. Pokiaľ vás táto ponuka na tichom a pokojnom mieste zaujala, neváhajte ma kontaktovať.